Počuva, ja som bola presvedčená, že tí dve sú spolu. Ja som to vedela a to kvôli nie sa Mikita vtedy vyzlíkol. Chudák, ale vieš, koľko si kvôli tomu vytrpel? Počuva, čo teraz akože bude spolu, alebo čo? Ja neviem. Tak ale hlavne teraz by sme o tom nemali ešte nikomu hovoriť. Ježiš, to je staršia škola, to bola taká dobrá kvalita. No a ty čo? S mojim bratom. Ako to myslíš? Ježiš, no ako to asi myslím? Čo si myslíš, že som slepá? Sa tu spolu chýchodcete, kam idete? Dokonca kvôli tebe sa rozišiel s tou nádhernou jadrankou z Humeného. Ale nie, so Sandrou sa kvôli mne určite nerozišiel. Hej, nie? A kvôli komu? Kvôli Hrabošovej? Pozor, na čo? Dávam sa. O. Dobré ránko, dámy, ako sa máte? Dobré ránko, máme sa dobre. A ty? Odkedy ťa povýšili, prestal si chodiť na kávu? O, tak nechcem, aby sa o mne na oddelení hovorilo, že vysedávam na kávičkách. Odkedy otec dostal ten ohrievač, tak o ničom inom nehovorí. Ale prosím ťa, to nestojí za reč, by to stálo pár eur. Čo si dáš? Dám si espresso. A ty? Mám. Prosím ťa, daj si niečo na mňa, pozývam. Čo? Daj si aj ty, Sofie. Naozaj, nech sa aj vytešíte, že som novým šéfom. Dobre, tak si dám. Dobre. Spokojný? Super. No, aspoň nemusím čakať na ďalšie hasičské preteky. A inak aj chystáš nejaké väčšie zmeny, alebo teda pôjdeš v júlových šlapajach? Vieš čo, prosím ťa, toho blbá mňa nespomínaj. Pardon? Áno, pán major? Mali ste sa ozbaviť, Kováč. Neverili ste mi, že budú problémy a už to tu máme. Myslíte Júla Bobana? A čo urobil? Volal mi. A narozprával mi, čo za voloviny nakupujete z policajného rozpočtu. To fakt? Fakt. Čo ste čakali? Že vezme výmenu postov ako dospelý človek? A zmieri s tým, že ste ju nadriadení? No, práve že áno, no ale nečakal som, že bude robiť až takéto. Tak to máte za svoju dobrotu a dôveru. Šimon. Idete hore, tak si musíte poriadne kryť chrbát. A opatrne s tými nákupmi, to sa tiež vie vypomstiť. To je hajza. Čo sa stalo? Musím ísť do práce. Prepáčte mi. Želám vám krásny deň. Ahoj. Chápeš?